A šepká moja ľúta hlava hlasno. Zastav si kroky, človek. Kdeže sa ukrýva života krásno? Čo je tou skvostnou esenciou žitia? Kde je to čaro krehké, tá sila ľudstva skrytá? Je v jamkách líc, či v iskre šibalského oka? V radosti detskej zo skoku do potoka? Či v dlaniach starca, ako večná čiara vritá? Pokora, pokoj, čo predkov si pýta. Len otvor zmysly, nenechaj ich smútiť. To čaro života ukryté je v chuti. Chuť tvoriť, s chuťou do života spätá. To tradičné s novým, Vlahodný svet splietať. Bánovecký smotanový syr. Chuť, jedna báseň.